Ohľadom na slovenských fanúšikov v Halifaxskom Metro Center sa hlásime. Pred začiatkom tretieho zápasu slovenskej hokejovej reprezentácie sme radi, že aj jeden zo zápasov základnej skupiny si môžete doma na Slovensku pozrieť naozaj v príjemnom večernom čase, tak veríme, že nielen preto, ale aj vďaka dobrej hre slovenského tímu a verme, že aj dobrému výsledku sa vám naozaj bude dobre sledovať. Zdá sa, že nastupujeme so 7 obrancami a dostávame prvý gól. Ľahučky nahodený puk pred našu bránku, ktorým hádam nikto nerátal, že prejde za Budajov chrbát. 2 minúty a 5 sekúnd. Budajovi to prepadlo medzi nohami a práve som chcel hovoriť, že Fíni nás začali veľmi vysoko napadať krídla. Naše krídla, keď dostávajú do hluchých priestorov puky, fínske krídla automaticky napadajú a naša rozohrávka zatiaľ končila len v strednom pásme a z toho vznikla vlastne aj táto situácia, taká nenápadná strela, ale prepadla malou štrbinou medzi betónami Petra Budaja. Aj počas predchádzajúcich dvoch zápasoch tým jediným obrancom je Miskala. My tam máme Majeského, máme tam Kolára, Mezeja a Somíka. Už sa zdalo, že sa dostaneme k puku, ale napokon sa tak nestalo. Výborne Andrej Kolár, netreba sa teraz uponáhľať. Škoda, že ten puk neprešiel ďalej až do útočného pásma. Celené. Oli Jokinen. Nahodený puk pred našu bránu, teraz sme mali obrovskú kopu šťastia, pretože Koivu výborne tečoval. Netrafil však bránku. Miskala. Koivu. Mali sme teraz možnosť zobrať puk aj teraz vynikajúco Peter Pabuš. Dokonca dokázal vystreliť. A nazbieral veľa sekúnd. Ešte 2. minúta nášho oslabenia. Oli Jokinen. Dobre Podkonický. Kojštinenová rozohrávka. Zatiaľ sa bránime veľmi dobre. Nechceme to zakrytnúť. Ešte 3/4 minúty sa musíme brániť. Kapané na tú omoru tu dáva gól. Prehrávame 0-2 na konci 13. minúty. Radšej nemusíme hovoriť a teraz hneď prvá presilovka súpera a opäť sme inkasovali. Petrovický gól! 14. minúta, rýchlo odpovedáme. Náš kapitán Robert Petrovický na 2-krát dáva svoj druhý gól na šampionáte. Tento náš útok si každé striedanie vytvoril nejakú menšiu či väčšiu šancu. Pokúšajú sa o streľbu a teraz súhra celej útočnej formácie viedla ku gólu, kedy Kolník ešte v strednom pásme posunul puk Vosovi. Ten sa pokúsil o strelu, pretože vtedy to vždy horí pred súperovým brankárom a Robo tam dokorčuloval, dorazil puk medzi betóny. Podľa očakávania nedostáva toľko priestoru ako prvé 3. Veríme, že o to viac tam teraz nechá všetko, čo je v nej. Pabuš tak aj robí a môžeme ísť dopredu, 2-1, budeme hrať presilovku. Kováčičáci, ešte Kováčik, gól! Miro Kováčik vyrovnáva na 2-2. Presilová hra sa nekoná, ale vôbec nám to nie je ľúto. Peter Huželka tam urobil dobrú prácu, že stredom išiel priamo čiara do bránky. Vlastne znemožnil potom prácu Backstreamovi, aby pokryl tú dorážku a Miro Kováčik vlastne vystrelil a dorazil svoj puk do odkrytej brány. Ale tak priestore na strelu ponúkal Somík. Kolár nechcel uponáhľať tú prihrávku, teraz už rýchlo späť, už sme tam štvorici doradení v našom pásme. V poslednej chvíľočke tam strčil hokejku starosta. A opäť skvelé Somík. Zatiaľ sa dobre bránime, ale ešte ani polovicu oslabenia nemáme za sebou. Puk však na našich hokejkách. Sekera sa neukvapil. Skúseno sme to vyriešili. Starosta a dokonca skladaný s pukom na hokejke v súperovom pásme. Zobral mu ho Koivu.
Už našľapol Olli Jokinen, majú tam teda Fíni svoju prvú formáciu, Selené, Peltonen, šanci Skráľa Budaj. Druhý raz v druhej tretine nás famóznym zákrokom podržal Peter Budaj. Majského, teda dvoch robustných obrancov, Mezeja a Majského. Škoda, že sa nepodarilo Podkonickému vyhrať boli. Vždy základ úspechu. Selené to vie, 3-2. Nevyhrávame boli v tomto zápase, bohužiaľ. Kolár. Teraz za Žiliu super sťahuje nášho brankára Petra Budaja, naskakuje tam šiestý náš hráč, opustená naša bránka, naše posledné sekundy, nahodený puk pred bránu, ešte šanca na dorážku. Máme tu na svých okiekách Sekera, Višňovského strela, len dvoch fínskych hráčov, Pilstrem je tam bez okejky, posledné sekundy. Pilstrem bez okejky, ale my nemáme puk, až v týchto chvíľach Sekera stráca pásko. Slovensko prehráva vo svojom treťom vystúpení na majstrovstvách sveta v Kanade. Po statočnom boji, po kvalitnom výkone. Prehrali sme s Fínskom 2-3. Dokázali sme zmazať dvojgolový náskok. Vyrovnať na 2-2. Spálili sme dva samostatné nájazdy. Premrhali 5-minútovú presilovku. Veľká škoda týchto momentov. A hoci musíme našich chlapcov za výkon jednoznačne pochváliť, zostávajú nám oči pre plač a upierame nádej poslednému zápasu tejto skupiny a k víťazstvu Nemcov nad Norskom. Tak samozrejme tá prehra boli, ale čo k tomu dodať, ja chalám moment tlieskam za ten predvedený výkon, pretože nezhrali perfektne. Nemci odštartovali zápas proti Severanom tak, ako si každý slovenský fanúšik prial, rýchlým gólom. Kapitán Marko Šturm otvoril skóre v 7. minúte v presilovej hre. Útočník Bostonu Bruins zaznamenal druhý gól na šampionáte po tom, čo mu zadovkou prihral Florian Bush. Brankár Norska nestačil na Šturmovú dorážku. Nemci síce príliš nehýrili aktivitou smerom dopredu, gólman Paul Grotne zinkasoval aj napriek tomu v úvode druhej tretiny po druhý raz. V čase 24:09 sa s ním pohral ľavý krídelník z Žralokov z Kolína Filip Gogula, ktorý zaznamenal prvý gól v reprezentačnom drese vôbec. Po perfektnom pase Michaela Hakerta, ktorý dvoma gólmi prispel k prehre Slovenska 2-4, boli Nemci na koni. Lenže v 35. minúte ich z neho dosadil Marius Holtec. Dvojnásobné vylúčenie Nemcov Janika Zeidenberga a Svena Felského potrestal po strele Maxa Triga, ktorý hráva práve v najvyššej nemeckej súťaži v Kolíne. Tréner Nemcov Uwe Krupp nevychádzal z úžasu a ešte ani len netušil, čo jeho tým v tretej tretine čaká. V 48. minúte vyhral vhadzovanie center prvého norského útoku Mats Hansen. Puk opäť vybojoval za bránkou Roberta Müllera pre Matsa Zuccarella Aasena. Ten sa z veľkého uhla tešil zo svojho premiérového gólu na majstrovstvách sveta v Kanade. V tomto momente sa začala rodiť veľká norská rozprávka o postupe do 8-finálovej skupiny a najhorší sen v histórii slovenského hokeja. Dokonalý obrad Severanov v zápase prišiel v 56. minúte. Dvaja Nemci na trestnej lavici Šturm a Schubert iba smutne sledovali, ako po pričuknutí Matsa Triga prekonáva Morten Ast brankára Müllera. Skúsenému brankárovi nemeckého vicemajstra z Kolína preklzol puk pomedzi betóny. Nemci totálne šokovaní už vyrovnať nestačili. Sven Felský v záverečných sekundách nepretlačil puk do norskej bránky. Aj preto sa Severania mohli tešiť po víťazstve 3-2 z historického úspechu. Postupu medzi 12 najlepších tímov na svete. Neberieme to